Čaute motorajdáci, pozdravím vás z ďalšieho dielu motorajdáckych tipov a špeciálne pozdravujem Mikyho, nášho veľkého fanúšika. V minulom dieli sme si niečo povedali a uviedli sme taký prvý seriál, ktorý by sme chceli nazvať Technika jazdy na motorke a pokračujeme hneď ďalším dielom. Tentoraz sa nachádzame na ideálnej ploche, toto je opustené praškovacie letisko. Aj vo vašom okolí možno nájdete takéto dobré miesto, kde máte dlhú asfaltovú plochu a môžete trénovať rôzne veci. No a v tretej časti videa poviem aj niečo o tom. Samozrejme, pred prejazdom do zákruty potrebujeme upraviť rýchlosť. Nebudem sa venovať už samotnému prejazdu zákruty, ale poviem niečo o tom, ako na brzdenie pred zákrutou. Poďme teda na to. No tak priatelia, tak ako vždy platí, ak sa rozhodnete ísť si niečo takéto vyskúšať a trochu potrénovať to núdzové brzdenie, je to dobrý nápad, nezabúdajte však na dôležité veci. A to je dobre pripravená motorka, správne, dobré pneumatiky, správny tlak a hlavne brzdy v perfektnom stave. A samozrejme myslite aj na seba, komplet oblečenie, prilba, rukavice a chrániče by nemali chýbať. Rovnako na tento tréning zoberte svojho kamaráta, jedného alebo dvoch. Na jednej strane si navzájom môžete na seba pozrieť a povedať si čo a ako, poradiť si. Na druhej strane je to vhodné a lepšie aj pre vašu bezpečnosť. No a samozrejme tretia vec, ktorá súvisí s brzdením a trošku aj zatáčaním, je správna technika jazdy do zákrut. Teraz nebudem hovoriť o tom, ako samotnú zákrutu prejsť, ale ako tam teda správne prísť a ako si pripraviť tú motorku. Vo všeobecnosti sa bavíme teraz nie o pretekaní a o jazdení na okruhu, bavíme sa o jazde v bežnej premávke, ktorá má všetky tie svoje úskalia. Nevidím do zákruty, neviem, čo tam je za zákrutou. Môže byť traktor, môže byť vyliatý olej, môže byť naviatá, nejaká voda tam môže natiesť a nejaký štrk z lesa a podobne. Plus je tam teda normálna premávka. Hovorím všetko o týchto situáciách. Správny spôsob, veľmi jednoduchá veta, ktorú si stačí zapamätať. Pomaly dnu a rýchlo von. To je asi najbezpečnejší a najrozumnejší spôsob, ako jazdiť na bežných cestách. To znamená, motorku pred zákrutou v kolmom stave si odbrzdím, odradím si prevodovku, pripravím sa do tej zákruty a radšej do tej zákruty nabehnem nižšou rýchlosťou, ako by som vedel, takže nie na hrane. Tým pádom, aj tam, kde do tej zákruty až tak nevidím, som pripravený, mám trochu nižšiu rýchlosť. To mi dáva priestor manevrovať, ak tam teda bude niečo, nejaká prekážka, nejaká olejová škvrna. Keď som v tej nižšej rýchlosti, nehraničnej, tak viem motorku aj vyrovnať a nechať sa vyniesť trošku von, alebo ju viacej sklopiť a obísť proste tú prekážku alebo to auto. Mám tam tú manevrovaciu schopnosť, tým pádom mám schopnosť aj zavrieť plyn alebo spomaliť použitím brzd a vyhnúť sa tej veci. A druhá vec, keď do tej zákruty vojdem, zákruta sa začne otvárať a mne sa otvorí výhľad, môžem začať ťahať plyn a môžem začať zrychľovať, takže pôjdem z tej zákruty rýchlejšie von. Veľmi zlá je prax toho, že niekto napáli do zákruty rýchlo, potom tam zmetkuje, ide po brzde. Brzdenie v zákrute je problematické, bez ABS-ka smrdí vážnymi problémami. Málo kto nemá vyskúšané a nezažil, čo to znamená, že sa začne motorka v tom brzdení v zákrute vyrovnávať. To znamená, že nielen, že znižujete rýchlosť, nielen, že riskujete šmyk, ale motorka sa vám ešte dvíha o to viac a málo kto vtedy vie ešte ju viacej zaklopiť a väčšinou to končí tým, že vylietáva zo zákruty vonku. Takže najlepším spôsobom je určite sa tejto situácii predchádzať a to znamená vchádzať do tej zákruty s rezervou, ktorá mi umožní správne reagovať a ktorá mi umožní potom ešte s motorkou manevrovať. A môžem vám povedať, že pravdepodobne nebudete pomalší ako ten váš kamarát, ktorý to tam napáli na hrane a bude mať do toho pomalší potom výjazd, keď bude musieť riešiť teda nejaké, že ho vynáša do protismeru alebo tak. Jednoduché pravidlo, pomaly dnu, rýchlo von. O samotných technikách zatáčania sa dá rozprávať strašne dlho a strašne veľa a to si vlastne všetko povieme potom v ďalších videách. Toľko teda odo mňa pre tento diel motorajdiackých tipov a pre náš nový seriál Technika jazdy na motorke. Akékoľvek otázky posielajte, píšte, ak chcete debatovať, debatujte. Ak mi nedôverujete, neveríte, nemôžem presvedčiť hocikoho o všetkom, tak len dúfam, že som zbudil vašu zvedavosť. Použite Google, čítajte si informácie z overených zdrojov od nejakých skúsených jazdcov, novinárov, pretekárov a zlepšite určite svoje jazdecké schopnosti. Toľko odo mňa pre tento diel motorajdeckých tipov.
Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko.